Závislosť je vlastne chronické recidivujúce onemocnenie mozku, ktoré sa často a rado vracia, a keď to môžem veľmi zjednodušene pripodobniť k nejakým chronickým nemocem, ako je napríklad cukrovka. V podstate je to onemocnenie hlavne týkajúce sa systému odmeny a tým pádom nejaké ako motivácie. Ústrednú rolu v tomto všetkom zohráva samozrejme dopamín. Závislí môžeme byť úplne na všetkom, čo nám ten dopamín ako vyplavuje. Keď sa narodí dieťa, tak je úplne normálne, že je závislé na matke. Ja myslím, že v tej medicíne je psychiatria ešte stále tak ako bokom, a ešte viacej bokom je adiktológia. Keď učíme medikov, tak ten záujem o psychiatriu a o adiktológiu je extrémne nízky. Závislosťou na alkohole trpí v Českej republike zhruba 1,5 milióna ľudí. Máme extrémne vysokú spotrebu na hlavu, je to 10 litrov čistého alkoholu. Ženy obecne začínajú s užívaním návykových látok skôr ako muži. Často sa práve k tým návykovým látkam dostávajú cez svojich závislých partnerov. U mužov tie depresie bývajú ako závažnejšie, často je to spojené s nejakou ako ťažkou depresiou, častokrát rezistentnou na liečbu, sebevražednými pokusmi u mužov. Odhadom 11% českej populácie splňuje diagnostické kritéria pre závislosť na alkohole. Dostupnosť alkoholických nápojov je v Českej republike veľmi vysoká. Podľa štúdie ESPAD si napríklad pivo ľahko zaobstará až 80% 16-ročných. Sú rozdiely v užívaní alkoholu medzi mužmi a ženami? A ako sa pozerá spoločnosť na ľudí, ktorí trpia závislosťou? Aké máme možnosti, ak sa z toho chceme dostať, to všetko nám prišla povedať pani primárka kliniky adiktológie Miroslava Mašlániová. Ďakujem vám pekne, pani primárka, že ste prijali pozvanie do nášho podcastu. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Moja prvá otázka na vás bude, čo je to závislosť? Závislosť, máme poruchy chovania, duševné poruchy a poruchy chovania, ktoré sú spôsobené užívaním návykových látok, a vlastne tá závislosť je takou podmnožinou týchto poruch. A vlastne medzi tieto poruchy patria stavy od obyčajnej, dajme tomu, opilosti, až po nejaké chronické, reziduálne a naozaj závažné zmeny osobnosti, rôzne psychotické stavy, poruchy pamäti, kognitívne deficity. Takže závislosť patrí medzi túto skupinu látok. A keby sme to mohli nejak ako ešte definovať, tak je to vlastne súhrn nejakých neurobiologických, genetických, fyziologických a behaviorálnych príznakov, u ktorých vlastne u ľudí, ktorí trpia syndromom závislosti, dominuje záujem užívať látku namiesto toho, čo si kedysi cenili viac. A vlastne ten záujem trvá aj napriek tomu, že jedinci, ktorí sú závislí na nejakej látke, vedia o jej škodlivosti a vlastne aj napriek tomu užívajú tú danú látku. Ako vy diagnostikujete tú závislosť? Musia byť nejaké kritériá, ktoré sú splnené, aby sme mohli povedať, že toto je závislosť? Áno, určite sú diagnostické kritériá. Medzi tie kritériá patrí craving alebo bažení. To je vlastne taká nutkavá túžba užiť tú danú látku, a vlastne aj napriek tomu, že si človek uvedomuje, že tá látka je škodlivá. A potom tam patrí kontrola s užívaním návykovej látky. To znamená, že človek tú látku užíva dlhšie, ako ju pôvodne plánoval, a vo vyšších dávkach, ako ju pôvodne plánoval. A ďalej je to vznik tolerancie. To znamená, človek, aby si navodil stav, ktorý vyžaduje od tej látky, tak musí stále zvyšovať dávky. Tie pôvodné dávky mu už nestačia. A potom je tam ten aspekt, že človek na úkor tej závislosti zanedbáva tie ostatné veci, ktorých si kedysi cenil viac, ako užívanie návykovej látky. Sú to v oblasti ako medziľudských vzťahov, v oblasti zamestnania, v oblasti záujmov, a toto všetko vlastne upadá na
na úkor tej závislosti a vlastne po vysadení tej danej návykovej látky dochádza k odvykaciemu stavu. Čo je to ten odvykací stav? Odvykací stav je vlastne súhrn príznakov, ktoré nastanú vtedy, keď človek návykovú látku prestane užívať. Je to vlastne u každej látky sa to nejak ako líši. Máme psychické príznaky odvykacieho stavu, somatické príznaky odvykacieho stavu. Je to väčšinou nejaký súhrn ako dajme tomu celkového diskomfortu, afektívnej nestability, to znamená, že tá nálada je taková ako kolísavá, sem tam skluzne do depresie alebo do také ako nenálady, do dysfórie. Často sú tí ľudia tenzní, takže majú nejaké ako zvýšené vnútorné emočné napätie, sú tam príznaky úzkosti, príznaky poruch spánku, u niektorých látok bývajú aj gastrointestinálne príznaky, napríklad prújmy alebo zvracanie. Človek nie je schopný úplne požiť nejakú dobu, v podstate žiadnu potravu. A my vlastne tie odvykacie stavy miernime podávaním látok, u niektorých samozrejme substancií a vlastne tými látkami nahradzujeme postupne tú určitú látku. Tie dávky liekov postupne znižujeme a tým vlastne ten odvykací stav postupne odoznieva. Vy ste spomínali, že tá závislosť nejaká dlhotrvajúca. Ako to vyzerá v našom mozgu? Alebo ako to chápať, tú závislosť vlastne? Závislosť je vlastne chronické recidivujúce onemocnenie mozgu. Chápeme to tak. V podstate je to onemocnenie hlavne týkajúce sa systému odmeny a tým pádom nejaké ako motivácie. Ústrednú rolu v tomto všetkom zohráva samozrejme dopamín. Čo sa týka toho dopamínu, tak tam je mezolimbický dopaminerný systém, hlavné ústredie vlastne nucleus accumbens a potom sú tam ešte spoje do ventrálnej, tegmentálnej oblasti a vlastne spoje do mozkovej kôry alebo teda prefrontálneho kortexu. Vlastne dopamín je látka a nie je to síce len o dopamíne, ale dopamín je tá ústredná látka, ktorá ten dopaminový systém je evolučne veľmi starý a vlastne ten systém nám ako ľudstvu umožnil prežiť. To znamená, robíme veci, ktoré sú nám príjemné. Je to z hľadiska napríklad rozmnožovania, príjmania potravy, navodenia celkového stavu pohody. Toto všetko ten dopamín uvoľňuje a zároveň nás motivuje k opakovaniu tej danej činnosti. Samozrejme v priebehu závislosti si ten dopamín pod vplyvom tej danej látky vyrábame si ho viacej. Takže v porovnaní s tým ako bežným fungovaním bežnej tej stabilnej hladiny dopamínu získavame väčšiu hladinu toho dopamínu a vlastne je to pre nás ako príjemnejšie. Ale aj toto sa postupom času mení a k tomu, aby sme vlastne získali ten dopamín, ktorý od tej návykovej látke očakávame a s tým spojené nejaké ako libé pocit ako celkového komfortu, pohody, tak tú danú látku musíme zvyšovať, aby sme si ten dopamín boli schopní vyplaviť. My vieme, že sú nejaké druhy závislosti a je psychická a fyzická, že sa to líšia jednotlivých látok, tak aký je rozdiel medzi týmito závislostiami? Väčšinou je tá závislosť psychická a fyzická, väčšinou prebiehajú simultáne, takže u odvykacích stavov vidíme vlastne príznaky telesnej závislosti. To sú napríklad zvýšenie tolerancie, ako sme hovorili, k tomu účinku danej látky, potrebujeme tej látky viacej. Je to prítomnosť odvykacieho stavu vtedy, keď tú látku vysadíme. Tie psychické príznaky sú, hlavne je to ten craving, bažení, je to až taká nutkavá potreba tú látku užiť. Strácame vlastne kontrolu nad tým užívaním, nad užívaním danej látky. To sú napríklad, najčastejšie to vidíme napríklad u stimulancií, kanabinoidov, u tabáku.
Čo sa týka toho fyzického odvykacieho stavu, tak ten pozorujeme hlavne u alkoholu, benzodiazepínov, opiátov alebo opioidov a vlastne u týchto látok s výnimkou opioidov, teda pri hypnosedatívach a pri alkohole ten odvykací stav môže človeka ohroziť aj na živote. Mňa zaujalo, že ste vlastne to popísali ako nejaké chronické onemocnenie. Akú máte vy s tým skúsenosť? Že či aj medzi lekármi panuje tento pohľad, alebo je tam nejaký skreslený pohľad na ľudí, čo trpia nejakou závislosťou? Ja myslím, že v tej medicíne je psychiatria ešte stále tak ako bokom a ešte viacej bokom je adiktológia. Aj keď sa to časom ako postupne mení, tak mám pocit, aj napríklad keď učíme medikov, tak ten záujem o psychiatriu a o adiktológiu je extrémne nízky. Takže áno, je to chronické recidivujúce onemocnenie, ktoré sa často a rado vracia a keď to môžem veľmi zjednodušene pripodobniť k nejakým chronickým nemocem, ako je napríklad cukrovka. Diabetici musia dodržiavať určitú životosprávu, aby mali tú hladinu cukru kompenzovanú a vlastne v tomto tiež majú obdobia, kedy sa im to úplne nedarí a v tomto sa úplne nedarí ani našim pacientom udržať tú nemoc akoby v remisii. Takže tam tá paralela je, ale ešte stále vlastne panuje také, hovorí sa tomu morálne paradigma k závislosti a často je označovaná závislosť ako nemoc vôle. Stále niekde ešte panuje to presvedčenie, že pacienti si za to môžu sami, že by si mali na svoju liečbu prispievať alebo si ju kompletne hradiť a je to ten pohľad na našich pacientov býva ako na pacientov, ktorí nemajú absolútne žiadnu vôľu to svoje závislostné chovanie meniť. Vy ste spomínali, že ten dopamínový systém mozgu je veľmi starý. Na čom všetko môžeme byť závislí? A môžeme povedať, že nejaká závislosť je iná ako tá druhá, že niečo je horšie, niečo je lepšie? No, ja si myslím, že závislí môžeme byť úplne na všetkom, čo nám ten dopamín ako vyplavuje. A vlastne s tou závislosťou sa stretávame už v raných fázach života. Napríklad, keď sa narodí dieťa, tak je úplne normálne, že je závislé na matke. To je taká tá prvotná závislosť, ktorá je úplne prirodzená a k tomu životu patrí. A sú rôzne formy závislosti, ktoré môže človeka alebo môžu človeka ohroziť viac alebo menej. Z toho medicínskeho hľadiska sú samozrejme najviac devastujúce závislosti na alkoholoch, na liekoch, či už na tlmenie bolesti alebo na nejakých ako anxiolytikách, ale samozrejme aj nelátkové závislosti, ja neviem, závislosť na nakupovaní, na pornografii, na sociálnych sieťach, gambling, to všetko môže človeka takisto zrujnovať, hlavne finančne, pokiaľ to nemá úplne pod kontrolou. Takže aj to nebezpečenstvo týchto závislostí nelátkových je v podstate obrovské. Poďme sa teraz pozrieť na alkohol. Koľko ľudí v Česku trpí závislosťou na alkohole? Závislosťou na alkohole trpí v Českej republike zhruba 1,5 milióna ľudí a tým vysokým počtom vlastne zaujímame tie predné miesta, čo sa týka nejakého svetového meridla v tomto. Máme extrémne vysokú spotrebu na hlavu. Je to 10 litrov čistého alkoholu a vlastne je to spočítané aj na novorodencov a vlastne na seniorov úplne v rámci celej populácie. Aké sú možnosti liečby alebo nejakého odvykania? Ak sa teda pacient rozhodne s tým niečo robiť, tak aké sú tie možnosti? Ja by som tu najskôr tie možnosti liečby rozdelila na ambulantné, teda je možnosť závislosť liečiť aj ambulantne a potom je to ústavná liečba.
Ambulantná liečba je vlastne dochádzka k odborníkovi. Väčšinou to býva psychiater, adiktológ, prípadne sú tam nejaké ako možnosti psychoterapie. Ambulantné áno. Takže pacient dochádza pravidelne, je vo svojom domácom prostredí, dochádza k psychiatrovi, adiktológovi alebo prípadne k ďalším odborníkom. Tie vlastne naše týmy, ktoré sa pokúšajú pacientom pomôcť v ich závislosti, bývajú väčšinou ako multidisciplinárne a práve zložené z týchto pracovníkov. Je to jedna z foriem, ale nebýva úplne najjednoduchšia, pretože tí pacienti sa vracajú do domáceho prostredia, čo síce môže byť pre nich ako veľmi výhodné, ale zároveň sú tam ako rizika. Ambulantné detoxifikácie bývajú náročnejšie aj myslím, že pre tých lekárov, aj pre tých pacientov a sú s tým spojené nejaké ako rizika v prípade, že máme nejaký detox pacienta od alkoholu, mimo predpisujeme látky, ktoré vlastne pomocou ktorých by sa mal detoxifikovať, ale stále tam máme riziko, že ten pacient sa vlastne v tom domácom prostredí napije a tieto látky, vlastne ten ich efekt, sú to obe tlmivé látky a potenciuje sa. A potom máme ústavnú liečbu závislosti, ktorú môžeme rozdeliť, má jednotlivé etapy. Začína väčšinou detoxifikáciou, a potom prebieha strednodobá liečba závislosti a potom prebieha taká dlhodobá liečba v závislosti v terapeutických komunitách. Tá strednodobá liečba závislosti prebieha v podstate vo väčšine psychiatrických nemocníc alebo liečební, ktoré sa špecializujú na liečbu závislosti. Aká dlhá je asi tá ambulantná liečba, alebo keď sa teda rozhodne pacient pre tú hospitalizáciu, s akým časom má počítať zhruba? My sme teraz na klinike adiktológie od 1. ledna 2025 spustili nový program, kedy sme tú dĺžku liečby sme skracovali. A vlastne u žien to bolo skrátenie zo 16 týždňov na 2 mesiace a u mužov sme skracovali o mesiac, to znamená z 3 mesiacov na 2 mesiace liečby. Samozrejme rešpektujeme potreby pacienta a pokiaľ mu to úplne ako nestačí ten pobyt u nás, tak sprostredkovávame mu nejakú následnú péči v tých ostatných ako zariadeniach, či už v psychiatrických nemocniciach alebo teda v terapeutických komunitách. Zmyslom tohto celého bolo presunúť to ťažisko akoby z lúžek na tie ambulancie a v rámci tej liečby, ktorá vlastne u nás prebieha v tom našom 2-mesačnom režime, tak je toho pacienta čo najlepšie pripraví vlastne pre ten ďalší život po tej liečbe, pretože tam to všetko ako začína. U nás v chránenom prostredí v podstate sú tie nároky nejaké ako na ostatný život minimálne, ale vlastne ten skutočný život v abstencii začína až keď pacienti ukončia liečbu. Takže my to máme tak, že cieľom je previesť znova do ambulancií. Berieme si pacientov z ambulancií a snažíme sa ich predať vlastne spátky do tých ambulancií alebo do tých zdravotníckych zariadení ostatných, v ktorých nám pacienti prichádzajú. A tam by som ešte spomenula, že veľmi dôležitá časť liečby je doliečovanie. To znamená účasť v doliečovacom programe. Väčšinou to býva skupiny alebo nejaké svojpomocné aktivity, svojpomocné nejaké spolky. A to je pre tú následnú abstinenciu veľmi, veľmi dôležitý aspekt celkovej ako liečby, doliečovanie. Ako to vyzerá, keď sa niekto rozhodne liečiť? Či má počítať? Alebo ako si to môcť predstaviť? Ak urobím teda to rozhodnutie, tak čo ma čaká? Tak k tej liečbe sa musíte vo väčšine zdravotníckych zariadení objednať. Čakacie doby sú rôzne. Väčšinou si dovolím odhadom tvrdiť, že je to tak 1,5-2 mesiace. Niekde to môže byť aj viac. Môže to byť až pol roka. Takže oni sa k tej liečbe najskôr musia objednať. Potom absolvujú detoxifikáciu. Dĺžka detoxifikácie odhadom vlastne
Pokiaľ nie sú žiadne komplikácie, tak napríklad u stimulancií je to rádovo dní, kedy sa tí pacienti nejak ako zregenerujú po tých ťahoch. U alkoholu to býva, pokiaľ je tá detoxifikácia bez komplikácií, tak väčšinou do tých 10 dní. Najdlhšie detoxy máme u benzodiazepinov, u hypnotik, takže u tých hypnosedatívnych látok a tiež u opiátov ten detox je dlhší. V momente, keď ukončia detoxifikáciu, tak prechádzajú na to lôžkové oddelenie, kde začína tá vlastne liečba v pravom slova zmysle, ktorá teraz u nás trvá 8 týždňov. V rámci toho, ako sme menili tú koncepciu, tak u nás na klinike na detoxe trávia tí pacienti rádovo niekoľko dní. Ten detox slúži k takej akoby prvotnej stabilizácie stavu a vlastne detox ešte pokračuje na tých lôžkových oddeleniach. Takže pacienti, ktorí odvykajú, sú nejakým spôsobom kompenzovaní, môžu pobývať na otvorenom oddelení a ešte v rámci toho detoxifikačného režimu už sa zúčastnia tých psychoterapeutických a iných aktivít. Vy ste to vlastne na začiatku spomínali, keď sme charakterizovali tú závislosť, že tam dochádza nejakej zmene chovania alebo osobnosti. Tak mení ten alkohol osobnosť ľudí? Určite mení, pretože vlastne človek, keď pije chronicky, tak väčšinou tam dochádza aj k nejakým ako zmenám, čo sa týka anatómie mozgu. Vidíme tam nejaké atrofické zmeny, ubývajú nám kognitívne poznávacie schopnosti, ubúda pamäťové funkcie. Vlastne tá závislosť pôsobí na mozog alebo na nervový systém jednak centrálny aj periférny, takže naozaj ubúdajú tie kognitívne vlastnosti a dochádza až k tých finálnych štádiách u dlhodobých užívateľov alkoholu. Hovoríme tomu rozpad osobnosti. Je nejaký rozdiel medzi ženami a mužmi, čo sa týka tej závislosti, konkrétne na alkohole? Áno, medzi ženami a mužmi sú pomerne ako veľké rozdiely v niektorých aspektoch. Začala by som tým, že ženy obecne začínajú s užívaním návykových látok skôr ako muži. Často sa práve k tým návykovým látkam dostávajú cez svojich závislých partnerov a často sa na týchto partneroch stávajú aj závislé. Ten ženský organizmus je štrukturovaný inak ako mužský. Ženy majú napríklad v tele viacej tuku, menej vody, takže tie dopady toho pôsobenia alkoholu sú väčšie a deštruktívnejšie. V podstate ženské játra metabolizujú okrem alkoholu aj naše ženské hormóny, takže játra sú viacej zaťažené u dám ako u pánov práve metabolizáciou týchto hormónov. Ženy často nastupujú do liečby neskôr ako muži, pretože spoločnosť stále vníma, alebo je zníženie spoločnosť je v podstate k ženskej závislosti menej tolerantná ako u mužov. Hovorí sa tomu dvojitá deviácia a znamená to, že žena je nielen ako žena, ako užívateľka, ale zároveň je to matka alebo teda súčasť toho rodinného systému. Ženy bývajú viacej traumatizované ako muži. Dovolím si povedať, že veľmi vysoké percento, dajme tomu 90%, tých našich pacientov býva traumatizovaných od raného detstva. Môže to byť nejaké ako fyzické násilie, samozrejme veľký význam má to rodinné prostredie, v ktorom závislí ľudia vyrastajú, ako sa tam konzumuje alkohol. Ženy na seba nahliadajú v podstate úplne inak. Pri vstupe do liečby majú znížené sebavedomie, majú nejaký ako skreslený pohľad vlastnému vnímaniu. Je tam otázka vlastne sexuality.
v rámci toho, ako sa ženy k drogám ako dostávajú a tam tá sexualita býva výrazne narušená a vlastne ženy nám do liečby nastupujú neskôr ako muži. Jednak preto, že sa za tú svoju závislosť stydí, často pijú o samote a jednak preto, že tie ženské nemajú väčšinou takéto stabilné sociálne prostredie, nemajú partnera, ktorý by ich v tej liečbe podporil, pretože závislosť nebýva iba onemocnením jedného člena rodiny alebo jedného člena toho partnerského vzťahu, ale tí partneri pre ženy nemusia byť toľko podporujúci, ako je ženský element pre závislých pacientov, kde tí muži majú v podstate lepšie sociálne zázemie. Takže tam je veľmi veľa rozdielov. Vy ste to už trošku načali, ale mňa by to zaujímalo do detailov, či sa aj spoločnosť teda inak pozerá na závislých mužov a na závislé ženy a čo je keby ten pôvod toho iného nazerania. Je to vlastne nejaké ako fungovanie žien v spoločnosti a hlavne je tam dôraz na to materstvo, na tehotenstvo, pretože niektoré ženy žiaľ Bohu berú návykové látky, sú užívateľkami závislými v priebehu tehotenstva. Na to spoločnosť nahliada veľmi kriticky. Užívajú vlastne, očakáva sa tým pádom od nich, že keď to dieťatko porodia, tak sa všetko zmení, ale nemusí byť tomu tak, pretože to poporodné obdobie a vlastne tie veci, ktoré sú spojené s výchovou dieťaťa sú pre tú ženu ako náročné. Takže tam sa spoločnosť pozerá hlavne veľmi kriticky cez tieto dve veci ako rolu ženy v spoločnosti a rolu matky. A aká je vaša skúsenosť samotných pacientov? Ako sa oni vyrovnávajú s liečbou? Je tam takisto rozdiel medzi mužmi a ženami? Áno, je. Ako som povedala, tak ženy síce nastupujú do liečby neskôr. Častokrát môžeme povedať, že bývajú viacej zdevastované, trpia úzkosťami, depresiami, ale na túto liečbu reagujú tak akoby lepšie. Ženy sú klinicky pestrejšie, takže tie ich vlastne prejavy v liečbe sú dynamickejšie, ale zároveň u žien sa nám táto depresívna a úzkostná symptomatológia v priebehu liečby darí stabilizovať skôr ako u mužov. U mužov tie depresie bývajú ako závažnejšie, často je to spojené s nejakou ako ťažkou depresiou, častokrát rezistentnou na liečbu, sebevražednými pokusmi u mužov. Takže ženy na to reagujú lepšie a vlastne ženy sú viacej schopné dotknúť sa svojich emócií, vhliadnúť, čo sa s nimi nejak ako deje a tie emócie nejak ako popisovať, prejavovať. Toto u mužov býva problém dostať sa k tomu svojmu emočnému prožívaniu a vlastne pomenovať to, čo sa s nimi deje v tej liečbe. A čo sú nejaké podporné piliere alebo veci, ktoré môžu pacienti využiť behom liečby? Na čo sa napríklad aj vy zameriavate? Podporné piliere. Ja si myslím, že tá podpora už vlastne začína v období, kedy sa pacienti alebo pacientky do tej liečby objednávajú, pretože je to pre nich častokrát krok do neznáma. V tej spoločnosti panuje veľa mýtov o tom, ako tá liečba závislosti vyzerá. Tak vlastne už ten prvý, väčšinou to býva telefonický kontakt v rámci toho objednávania pacientov, býva podporný. Oni sa tam väčšinou ako pýtajú, ako to prebieha, aké sú nejaké ako špecifika. Samozrejme úlohou napríklad ambulancií, keď nám pacienta predávajú do ústavnej liečby, tak je toho pacienta tiež podporiť a vlastne ho nejakým spôsobom na tú liečbu pripraviť. Už po nástupe vlastne na detox tam je veľmi dôležitá ako podpora, hlavne čo sa týka tímu. Pacienti sa musia cítiť v bezpečí, musia dôverovať, čo vlastne ten tím musí byť schopný ako zabezpečiť a byť podporný pre tých pacientov, vypočuť ich, baviť sa s nimi o tom, čo ich trápi, brať tie ich ťažkosti vážne.
Veľmi podporné je už len to, keď napríklad prídu a sú v skupine iných pacientov a vidia, že tí ostatní to napríklad zvládajú a motivuje ich to ďalej. Veľmi podporné je pre pacientky a pacientov v liečbe, keď vidia tých, ktorí už majú odabstinované nejaké roky za sebou, pretože im to dáva nejaký vhľad na to, že tá abstinencia je z dlhodobého hľadiska možná. Samozrejme podporu dostávajú pacienti a pacientky od členov terapeutického tímu. Vy ste vraveli, že je to vlastne chronická choroba, kde sa vracajú tie jednotlivé symptómy, že tak na to musíme nahliadať. Aká je úspešnosť tej liečby? Alebo je to vôbec váš cieľ, aby tá liečba bola 100% úspešná? Alebo čo je vlastne váš cieľ na tej klinike? K úspešnosti liečby. Vlastne sú na to aj nejaké štúdie, ktoré sú napríklad ešte z minulého storočia a vlastne s tou súčasnou úspešnosťou sa to veľmi ťažko porovnáva, pretože sa mení spoločnosť, je iná ako bola pred desiatkami rokov. Menia sa pacienti a menia sa hlavne tie prístupy v liečbe. Obecne vlastne platí, že 1/3 pacientov je schopná dlhodobo abstinovať, 1/3 pacientov po liečbe nie je schopná abstinovať vôbec a zhruba 1/3 pacientov sa do liečby vracia a pokúšajú sa liečiť ako niekoľkokrát. Najťažšie obdobie v podstate pre tú abstinenciu je asi 3 mesiace po liečbe a hlavne ten prvý rok býva ako veľmi, veľmi náročný. Takže kedy je to pre vás úspešné? Keď vypustíte pacienta do sveta po tej liečbe a kedy si poviete, že teda sme radi, že to tak dopadlo? My sme radi, keď vypustíme každého pacienta. Snažíme sa ich na ten pobyt vonku, na ten reálny život pripraviť. A samozrejme nejakú spätnú väzbu o nich máme. Jednak sú pacienti, ktorí teda dochádzajú k nám na to doléčovanie. Pacienti majú medzi sebou vytvorené napríklad nejaké WhatsAppové skupiny, kde sa vzájomne podporujú, dávajú si o seba vedieť. Takže nejakú spätnú väzbu v tomto určite máme. Čo ak dojde k recidíve? Ako sa na toto pozerať? Možno aj z hľadiska tých pacientov. Ako by to mali brať? Keďže sme si povedali, že vlastne závislosti sú chronické onemocnenia, patria nám k tomu aj recidívy. My sa na tie recidívy pozeráme ako na bežnú súčasť toho onemocnenia. Pacienti si to často vyčítajú, že zrecidivovali, majú z toho fakt ako dlhodobo nejaké ako výčitky a znova my sa na to pozeráme tak, že sme radi, keď nás tí pacienti kontaktujú ešte na začiatku tej recidívy alebo nenechajú to rozbehnúť až úplne do nejakého ako ťažkého štádia, tú závislosť. A my sa snažíme vždy pochopiť tú recidívu. Aby pacienti ako pochopili, prečo sa im to stalo a aby sa z tej recidívy danej poučili. U nás na klinike sú možné pobyty, ktorým sa hovorí preliečenie recidívy a vlastne v rámci toho mesačného pobytu by mal byť pacient nejak ako schopný vnútorne tú recidívu spracovať a my mu v tom pomáhame. Takže recidíva nevnímame ju ako nejaké ako závažné zlyhanie alebo zlyhanie pacientov. Patrí to k tomu chronickému pohľadu na závislosti. Aké sú rizika alkoholu, ak sa pacient vôbec nelieči? Alkohol vlastne pri dlhodobom používaní alebo teda pri nejakej pravidelnej konzumácii alebo pri nárazovom pití v podstate veľmi negatívne ovplyvňuje takmer všetky systémy, ktoré v tele máme. Nepriaznivo vplýva na nervový systém, jednak z hľadiska ako centrálneho nervového systému, kde vlastne je narušená tá rovnováha medzi tými rôznymi mediátormi. Sú tam patrné nejaké ako morfologické zmeny v tých chronických štádiách, dochádza k porušeniu pamäťových funkcií,
Môžu tam byť prítomné nejaké ako reziduálne poruchy, ktoré trvajú aj potom už keď pacient ako prestane tú danú látku alebo alkohol konzumovať. A vlastne keď si prejdeme tými systémami celkovo, tak je to centrálny nervový systém, periférny nervový systém. Alkohol je toxický veľmi pre nervové bunky. A ďalej je to tráviaci systém, napríklad konzumácia alkoholu vlastne postihuje celý tráviaci trakt. Bývajú často napríklad záněty žalúdku, žalúdočné vredy, onemocnenie jater spôsobuje alkohol, onkologické nejaké ako nemoci tráviacej sústavy, akutné alebo chronické pankreatitidy, čo sú už naozaj ako život ohrozujúce stavy, nejaké ako chronické prújmy. Alkohol je toxický pre krvotvorbu, pre imunitu, celkovo ako znižuje tú imunitnú reakciu organizmu. Je toxický pre endokrinný systém. U mužov napríklad ovplyvňuje negatívne produkciu testosterónu a tým nejakú schopnosť ako reprodukcie. U žien má tiež vplyv na to ako pohlavné zdravie. V podstate robí nám nerovnováhu v tých ženských hormonálnych systémov a je tam vlastne významné poškodenie pri užívaní v gravidite, hlavne u alkoholu, kde to môže byť nejak ako pre to dieťa sa môže rodiť so závažným postihnutým, kde hovoríme tomu fetálny alkoholový syndrom. Pani primárka, aké sú vaše skúsenosti s pacientami? Čo je pre nich najťažšie? Pre pacientov je z môjho pohľadu najťažšie priznať si, že sú na niečom závislí a odhodlať sa k liečbe. K tomu pochopeniu často dochádza až v priebehu toho liečebného pobytu u nás. Väčšinou sú pacienti ako dotlačení rodinou. Napríklad pán vám povie, že dostal od manželky nôž na krk, že pokiaľ sa nepôjde liečiť, tak hrozí rozpad manželstva. Takže podľa mňa je priznať si ten svoj závislostný problém a odhodlať sa ísť liečiť. Už len z toho dôvodu, že je to obrovský vlastne krok do neznáma pre tých pacientov. A vlastne každý deň, ktorý pacienti vydržia v liečbe, vnímame ako veľké plus, pretože v rámci toho pobytu dochádza často k rôznym ako krízím a dá sa povedať, že každý deň je pre pacienta nejakým ako náročným. Pre pacientov býva rovnako ťažké nejak ako poňať za svoju myšlienku do životnej abstinencie. Niektorí prichádzajú s tým, že síce nebudú piť alkohol, ale napríklad budú fajčiť marihuanu. Snažíme sa s nimi pracovať na krátkodobých cieľoch, pretože tá predstava doživotnej abstinencie býva pre mnohých z pacientov úplne ako nereálna. To je pre nich ešte veľmi ťažké. Takže by ste povedali, že obecne je veľmi dôležité v tej liečbe sústrediť sa nejaké krátkodobé ciele. Určite krátkodobé ciele v liečbe závislosti, áno. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli k nám dneska. Ešte raz ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem aj vám, naši milí poslucháči, že ste s nami boli až do konca a ja sa na vás budem tešiť na budúce.